Veď som ja ju chcela s tebou. Aký si fešák. Joj. Na kde uteká? Tuto nie, tu nejdeš s ním ďalej do zagrady? Nechce ísť on. Nechce? Nie, môžem mu dať, ak chceš, idem. Mhm. Aj krásnu Kiu tvoju má. A moje krásne auto? Prečo moju Kiu? Daj tvoja Kiu. To je tvoje. No je tu zle vidno. Aha, teraz dobre. Ano, čeká preč. Aňa, pekne vidno. A teraz, ale tam do svetla. Jaj. Ty mu už nekúšik s Kijou. Pozri. Smiešné. Prečo? Taký malý pes proti veľkému autu. Choď ty k nemu. Ale. Proste výzor. Koho ja ťa povedal na kameru, ja daj. Jo, čeba kamen, čeba. No poďme. Večer sa pôjde vykakať. Večer pôjdem dolu s ním. No. To nemusí byť, že necháme mu súkromie. Dobre. Teraz kde to dáme? No. Za čo man? No do sačka a za viaž to riadne. Sused je asi naliaty. Idem ho zobrať hore, hej? Suseda som si natočila. No voľa čo za autom. Tak sa rozkrikuje. Aha, kto je tu? Moje malé opice. Hezky teplúčko. Katastrofa. Prosto.
Фу, это реально тепло. Припевно си, вспоминаешь на то, ако сме в тих убитовнях были на свято? Ну, там было так тепло, пресне. Да, слон, я так и болит. Добре, же. Чу было оне, вроде в Индии чи Бангладеши, ten zjazd svetkov. Ľudia aj 5 dní cestovali autobusmi, aby sa mohli aj do dostania, niektoré nerozumeli poriadne. Úplne splývajú s tou podlahou. Nie, oci. Nie, no dobre. Počúvaj.